čas 42,76 sekundy. Startovné číslo 33. Teresky 32,16 sekundy. Na trati máme štartovné číslo 34 Adama Kalnického. Startovné číslo 34 Adam Kalnický v cieli s časom 37,42 sekundy a práve nám odštartovalo štartovné číslo 35 Jakub Kalnický. Dorazí nám DJ, karaokista, spevák Andrej Depeš, ktorý vás príde baviť, ide si rozbaliť aparatúru a ideme na to. Bez recept bude žiť, spievať. Jakub Kalnický v cieli s časom 37,07 sekundy a na to.